S Michalom Kováčom sa prišli rozlúčiť významní slovenskí politici, jeho spolupracovníci, priatelia, no aj bežní ľudia. Pre všetkých to bol človek, ktorý zanechal v slovenskej histórii významnú stopu. Absolutné fiasko. Na saské úrady sa valí ďalšia vlna kritiky. Sýrčan, ktorý bol podozrivý, že plánoval teroristický útok na berlínske letisko, včera spáchal vo väzenskej cele samovraždu. Jeho obhajca hovorí o obrovskom justičnom škandále. Z autami sa môžu na niekoľko mesiacov rozlúčiť. Obyvateľia meskej časti Žiliny v Ranie sa totiž s nimi nedostanú z ulice. Oba konce cesty uzavreli pre zosuvy pôdy. Vraj to bola dlhodobo plánovaná akcia, no prečo naplánovali práce súbežne, nikto nevie. S obrovskými komplikáciami ľudia nepočítali. Pred sa dnes postavil 16-ročný mladík, ktorý mal surovo dobodať staršieho muža. Dôvodom stretnutia bol sex za peniaze, ktorý si dohodli cez internet. V aute sa dostali do konfliktu. Ten Peter ukončil brutálnym útokom s nožom v ruke. Vedeli by ste dať prvú pomoc, keby ju niekto vo vašej blízkosti potreboval. V takejto situácii by sa vám zišiel defibrilátor. Prístroj pomáha pri náhlom zastavení srdca. Veľakrát ho máme pomerne blízko, ale o tom ani nevieme. Slovensko patrí medzi krajiny s najväčším počtom obezných detí. Takmer 15 detí je obezných a čísla z roka na rok rastú. Vo viacerých prípadoch je za tým nesprávne stravovanie. Posledné štúdie vás možno prekvapia. Niektoré staré rady môžu dieťaťu skôr uškodiť.